Dobrý deň, moje meno je Miroslav Kolár a som zo spoločnosti Gepard Finance, ktorá sa už 17 rokov špecializuje na hypotekárne úvery. Sme zmluvným partnerom developera CTR na projekte Watsonova. V rámci tohto projektu zabezpečujeme nastavenie projektu v jednotlivých bankách a zabezpečenie najlepšieho financovania pre klientov, ktorí sa rozhodnú financovať svoju nehnuteľnosť prostredníctvom hypotéky. Aké sú výhody riešenia hypotéky cez nás? Spomeniem hlavne 3. Po prvé, skúsenosti. Ja sa venujem hypotékam už 13 rokov a mám za sebou stovky úspešne spracovaných prípadov. Po druhé, máme zazmluvnené všetky banky. Poznáme špecifika týchto bank a špecifika projektu. Tým pádom máme celý proces financovania pod kontrolou. To je efektívnejšie pre klienta aj pre developera. Vďaka tomu developer dokáže garantovať vrátenie rezervačného poplatku v prípade, že vám žiadna banka z nejakého dôvodu úver neschváli. Po tretie, naše služby sú pre klienta bezplatné. Čo to znamená? V dnešnej dobe už má každý svojho finančného poradcu alebo osobného bankára vo svojej banke. Ja vám poskytnem objektívne porovnanie ponúk a rozhodnutie, komu zveríte riešenie vašej hypotéky, je na vás. Preto využite možnosť bezplatnej konzultácie ešte pred podaním žiadosti v banke. Neváhajte ma kontaktovať. Teším sa na spoluprácu.